Priatelia a podporovatelia. Prvý povojnový nemecký kancelár Konrad Adenauer, ktorý bol dosadený okupačnou mocou a je otcom odškodňovacích platieb Izraelu za holokaust, prehlásil 29. decembra 1965 v televíznej relácii Superzone, že, citát, moc Židov aj dnes, obzvlášť v Amerike, by sa nemala podceňovať. Koniec citátu. Adenauer, demokratický politik, ktorý patrí hlavne dnes do výstavnej skrine demokracie, povedal to, o čom sa dnes radšej iba šušká. A ak si to dovolíte povedať nahlas, budete označení za extrémistu a možno skončíte ako ja. Adenauer sa ani len netají vo svojich memoároch tým, že ho po vojne vyhľadal istý Žid a odporúčil ho spojencom ako spoľahlivého vykonávateľa verejnej funkcie. Pravda, že v ich záujme. Avšak položme si otázku. Mal Adenauer pravdu? Majú Židia moc ovplyvňovať veci, ktoré hýbu politikou? A je niečo na naratíve, že Židia vládnu svetu? Pravda, že tento naratív je príliš jednoduchý a zovšeobecňujúci. Bolo by naivné veriť tomu, že čo Žid, to vládca sveta. Presne ako by sme mysleli, že čo Talian, to člen Cosa Nostry. Napriek tomu je faktom, že Cosa Nostru tvoria Taliani. Takto máme i s výrokom Konrada Adenauera. Židia, ktorí majú moc, sú sústredení v úzkej skupine. Tak ako existuje talianská mafia, zaoberajúca sa zločinom, existuje i židovská mafia, ktorej pôsobiskom je politika. A túto moc, ktorú vyvíjajú tieto kruhy, mal Adenauer na mysli. Druhou otázkou je, dokážu tieto kruhy vplývať skutočne na politiku, prípadne na celý demokratický aparát s dosahom práve na Európu? Ak áno, skrze čo to robia? Čo využívajú na ovplyvňovanie politického režimu v Európe? Na túto otázku možno odpovedá nemecký demokratický poslanec za stranu SPD dr. Hans David 18. mája 1994 na 227. zasadnutí spolkového snemu. Citát: Kto holokaust bagatelizuje alebo popiera, musí vedieť, že útočí na základy demokracie. Koniec citátu. Doktor Hans de Witt teda tvrdí, že základom demokracie je holokaust. Nemusíme mať IQ Alberta Einsteina, aby sme vyrozumeli z jeho slov, že nie samotný holokaust priniesol demokraciu, ale propagácia tejto udalosti s následnými norimberskými procesmi, ktoré znemožňujú príchod skutočného nacionalizmu pre vytváranie viny za činy bieleho Európana. Hans de Witt nie je jediný demokratický politik, ktorý spája súčasnú demokraciu a jej existenciu s holokaustom. Podobne zmýšľa i rumunský premiér Marcel Ciolacu. Ten prehlásil, že v krajine budú vyučovať židovské dejiny a holokaust, aby sa vyrovnali s temnou minulosťou a aby sa tak dala vybudovať silná demokracia. Takže silná demokracia sa buduje vyučovaním holokaustu a židovských dejín. Teraz si položme tretiu otázku. Slúžia zákony proti extrémizmu a zákony, ktoré postihujú kritický pohľad na oficiálnu verziu holokaustu na to, aby udržali demokraciu, rozumieť režim, ktorý hubí národy a kde bežný občan dostane možnosť rozhodovať, až keď je neskoro a už rozhodnuté je pri živote? Myslel Adenauer túto moc? Ja som si tieto otázky kládol a odpovede ma dostali do väzenia. Vyše 1 roka som konfrontoval historikov, ktorí vystupovali proti mne v úlohe znalcov na súdnych procesoch. Celá táto snaha priniesla ovocie a odhalila oblúdne lži historikov, ktoré manipulujú a ohýbajú realitu, aby tak formovali vaše myslenie. Celý tento príbeh, autentický zo súdneho spisu, sprevádzaný oficiálnymi mainstreamovými a archívnymi dokumentami, vychádza v tlačenej forme Je tu Radix špeciál. Tieto diela budú čitateľovi otvárať svet, kde sa väčšina ľudí neodváži pre pokrútenú legislatívu, ktorú v roku 2008 priniesol z Izraela pán Štefan Harabín. Táto publikácia je výsledok niekoľkomesačnej intenzívnej práce. Dokonca už len jej samotná príprava bol dôvod, prečo ma súd ponechal vo väzbe, čo je záruka vysokej kvality. Prvá časť začína paradoxne mojou záverečnou rečou.
vtiahne čitateľa do problematiky, ktorá bude rozobraná v nasledujúcich vydaniach, na ktorých už pracujeme. Narovnajte svoje myslenie, ktoré vám pokrivili poplatní historici a ohybní politici. Kupujte a podporte našu prácu, kým nezasiahne tento režim a nepokúsi sa tieto časopisy stiahnuť ako moju knihu Židokracia. Aby ste ho nakoniec nezháňali za stovky eur ako onú knihu v antikvariátoch a burzách. K dispozícii je len obmedzený počet. Ukážte, že naša práca má zmysel. Kupujte Radix číslo 7 na adrese www.časopisradix.cz. Ďakujem vám za vašu podporu.